Volám sa Mária Zuščinová a pracujem v personálnej agentúre Athena. Aktuálne tu pracujem už 5. rok na pracovnej pozícii personálny konzultant pre nemecky hovoriacich partnerov. Náplňou mojej práce je každodenná komunikácia v nemeckom jazyku s uchádzačmi o prácu, ale zároveň aj so zahraničnými obchodnými partnermi v oblasti ošetrovateľstva a zdravotníctva. Ako personálny konzultant mám možnosť zároveň zúčastňovať sa zahraničných pracovných ciest, ale aj rôznych firemných teambuildingov, eventov. Pri práci personálneho konzultanta je často potrebné rýchlo reagovať, čo je psychicky veľmi náročné. Ale zároveň som sa naučila komunikovať správnym spôsobom s rôznymi typmi ľuďmi, ale aj obchodnými partnermi. Pri tejto práci sa mi veľmi páči, že sme mladý kolektív a trávime spolu čas aj mimo práce pri dobrej káve. Personálny konzultant pre nemecky hovoriacich partnerov by mal mať určite pozitívne myslenie a nikdy by sa nemal vzdávať. Ďalej by to malo byť zodpovednosť, vytrvalosť a cieľavedomosť. Výhodami práce personálneho konzultanta pre nemecky hovoriacich partnerov je určite pravidelná komunikácia v nemeckom jazyku, kde si zlepšujeme našu slovnú zásobu. Potom je to neustále školenie, ktoré nás posúva dopredu a tým si zlepšujeme aj naše pracovné výkony. Najväčšou odmenou pre mňa je na jednej strane spokojnosť našich klientov a na strane druhej je to spokojnosť našich zahraničných obchodných partnerov, ktorí uznávajú, že našu prácu robíme na vysokej profesionálnej úrovni. Vtedy mám naozaj pocit, že moja práca dáva zmysel.